Robíte? Přišly výsledky. Čo mi ušlo? Můžem se pozrieť? Je to srdce, jako jste předpokládali? Tak, funkcia myokardu je správná, má dobrou ejekčnú frakciu. Na EKG sinusové vrány kardiaku pri každém športovcovi. Ojedinele komorové extrasystoly, či ale normálny nález, nie sú tam žiadne čerstvé ischemické zmeny. Toxikológia negatívna, v odberoch jonogram v norme, obličkové a pečenové funkcie tiež v norme, zápalová aktivita nízka, človeče, vy ste zdraví ako rybička. To naozaj? No čo, ja by som dal za také výsledky. To nemožné, pretože pán Daniel hovoril, že tento týždeň odpadol trikrát, ak sa nemýlim. Áno, raz pri televízii. Takto, spýtam sa na vašu životosprávu. Aká životospráva? Je to športovec, nie? Vybriluje. Vankuš, zoberte vankuš. Ďalej, vankuš, patrne. Nabiť na 200. Nabité. Usup. Výboj. Nabiť na 300. Nabité. Ustúpiť. Výboj. Čo to? Preberte ho. Tak. 360. Nabité. Ustúpte. Na výboj. Dobre, máme ho. Určite môže.